mýlim, testovací pilot ruskej fabriky Suchoj. To už nie, teraz už nemôže. Jasne. Už je iná doba. Ale v dobe ešte, keď sa tie sučka vyrábali, tak reálne bol. A práve oni tam vyberali pilotov, ktorí majú tie skúsenosti, aby doladili to lietadlo tak, aby skutočne bolo, aby vyhovovalo tým všetkým pilotom, aby bolo vhodné na to súťaženie. A on tie skúsenosti mal, tak si ho vybrali. No a jedna z tých stíhačiek je tu, je síce takto na odstavnej ploche, ale je to presne tá legenda tohto ruského výrobcu, Suchoj tiež. Suchoj. Áno, ktorú náš ďalší pilot a hviezda dnešného dňa leteckých dní Košického kraja Jurgis Kairis testoval ako testovací pilot. Viac zaujímavostí o ňom o chvíľočku, pretože naozaj to bude stáť za to a hlavne to lietadlo, s ktorým bude lietať, je taktiež naozaj